Stíham, dobre. Čaute, volám sa Kučo, nachádzame sa v Banskej Štiavnici a týmto vás chcem pozvať 27.4.2014 na našu trať na prvé tohtoročné zjazdové preteky a nezabudnite si 2 eurá, ináč domov. Čakajú vás dve kategórie a to od 15 rokov a do 15 rokov. Štartovné 2 eurá zahrňa stôl, na ktorom bude jedlo a pitie, ktoré si donesiete. Takže tešíme sa na veľkú účasť ako aj pretekárov, tak aj fanúšikov. Dúfam, že si tu vykričia všetky hlasivky, aspoň budú mať dôvod neísť pondelok do školy. Takže pre nechápavých a nepočujúcich, ktorí prepočuli začiatok, vidíme sa tu 27.4.2014. O 9. hodine začína prvý tréning a pretek o 13. hodine. Vidíme sa na Dolnej ulici za detským ihriskom. Vaše auto zaparkujete pred Schindlerkou na parkovisku. Všetko to tu bude vyznačené, aby trafili aj slepí.